No, dnes je 22. február 2016 a dneska je posledný deň, kedy tuto hore na ringu v Nitre budú predávať voľné lístky. Takže ja tento deň využijem a idem si kúpiť ešte jeden voľný lístok, štvrdočný. A ukážeme si aj priestory, kde to bolo, lebo už to asi nikdy nebude. Toto je nástenka. To bolo kedy pokoj MHD. To bola chodba na ringu na našom trhovisku. A my si ideme kúpiť listok. No, môžem, no. Tu je oznam, že to už končí. Možno vidíte, možno nie. Musím trošku zaostriť. Čiže tu bude naposledy otvorené. Ja si idem kúpiť lístek. Dan, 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 dan. Toto sem. Toto budeme pohľad aj z okna, lebo tak už ani nebude. Staré priestory. Dobrý. Jeden štvrdočný, prosím. Za 50. Dneska, keď ten posledný deň tu je, tak využijem to ešte. Aj si. Aj si teda voľačo natočím, aby sme to mali na pamiatku. No, dúfam, že vám to nevadí. Čo vás tam není vidieť, nebojte sa. Lebo už to tu nikdy nebude. Už to tu nikdy nebude. Takže tu boli tie priestory. Dovi. Odchádzame. Zatvárame dvere. Možno tam bolo vidieť, možno nie. Dneska sú ľudia hákliví, keď sa volá čo volade, takéto filmuje. Dobre. Dovi. V nových priestoroch.